život zariadila. Tak, Nikolka, je čas ísť spinkať. Ale, detko... Ja viem. Keď som bol malý, tiež som nikdy nechcel ísť spať. Ty si bol tiež malý? Ja? Nie. Ja som sa narodil už takýto. Ani ti nebudem hovoriť, ako sa mi všetci smiali, keď som mal cumeľ. Mňa nechceli ani prijať do jaslí. Na ihrisku ma ostatné deti vyháňali z pieskoviska, nechceli ma ani pustiť na šmikľavku. Ale, detko, neklam ma. Klamať sa nesmie. Ale veď ja neklamem. Vieš, koľko je takých detí, ako som bol ja? No, koľko? Veľa. Len sa tvária, že nie, aby sa im ostatné deti nesmiali. Možno aj naša pani učiteľka v škôlke? No, kto ho vie? Možno ju tiež nechceli pustiť do škôlky, tak sa tvári, že je učiteľka, aby sa s vami mohla hrať. Tak, ja sa jej zajtra opýtam. Radšej nie. Bojí sa, že mi povie, že si vymýšľaš? Áno. Tak vidí, že si vymýšľaš. Ale nevymýšľam. Ale ona by ti to povedala preto, aby sa neprezradila. Ale... No, tak šup do postele. Šup. Moja mamina nehovorí šup do postele. No ako hovorí? Šup do záhrady na strom? Nie, ona hovorí šup do postielky. Aha. Ja som ešte malá a mám malú postielku. Áno, tak šup do postielky. Ale najprv umyť zuby. Umyť zuby? Ty to hovoríš, ako keby som bola vlk. Ja som ešte malá. Ja mám malé zúbky. No tak šup, umyť tie malé zúbky. Všetky? Nie, tento jeden nemusíš. Ale veď ten je hneď vedľa ostatných. Určite bude aj on celý od zubnej pasty. No tak pôjdeme zajtra k zubárke. Ona ti ten zúbok vytrhne, aby si si ho pred umývaním mohla vždy vybrať, aby nebol celý od zubnej pasty. Tak dobre, umiem si aj ten. No vidíš, múdre rozhodnutie. Ale najprv mi povedz rozprávku. Akú rozprávku? Rozprávkovú, na dobrú noc. Tatino alebo maminka mi vždy povedie rozprávku na dobrú noc. No lenže tvoji rodičia išli do divadla. A kto vie, kedy sa vrátia? Tak mi musíš povedať rozprávku ty. Ja? No? Ale ja neviem žiadnu rozprávku. Tebe nikto nehovoril rozprávku na dobrú noc? No veď vieš, že keď som bol malý, všetci si mysleli, že som už na rozprávky veľký. Tak si nejakú vymyslí. Vymyslí. To sa ľahko povie. Ale o čom? No, napríklad... o princeznej a o drakovi. Tie mám rada. A jednu rozprávku o drakovi som počul v rádiu. No, vidíš. No, a ten drak mal dokonca 3 hlavy. Tak mne vymysli o takom, čo má 7 hlav. Aby bol ešte strašnejší. Sedem hlavý drak? Taký varí ani nie je. V rozprávkach je. A možno je aj naozaj. No to tak dobre, no. A princezna? Princezna musí byť úplne najkrajšia na celom svete. Výborne, dobre. Tak dobre. Jedného dňa... Tak sa rozprávka nezačína. No ako sa začína rozprávka? Kde bolo, tam bolo. Aha, no tak. Kde bolo, tam bolo. Jedného dňa... Teraz je to správne. No, jedného dňa sa najkrajšia princezná na svete zadívala na svoj obraz v zrkadle a pomyslela si... Neviem, ako vyzerajú všetky ostatné princezne na svete. Tak neviem, či som z nich najkrajšia. Ale v tejto komnate som najkrajšia princezna, v tejto komnate. Bola to veľmi múdra princezna. Dobrú noc. To je nejaká krátka rozprávka. Ako krátka? Veď má začiatok aj koniec. A kde je drak? Drak? Ja neviem, kde je drak. Poznáš drakov? Stále kde si poletujú. Má to
byť rozprávka o princeznej a drakovi. Správne. A už viem. Kde bolo, tam bolo, bola jedna princezná. A aby všetci na prvý pohľad videli, že je najkrajšia na svete, mala pri sebe vždy draka. Tá princezná mala draka? No, a čo, čo, nemala? Nie. Aha, správne. Už viem, ako to bolo. Kde bolo, tam bolo, bola jedna malá princezná a tá mala úplne všetko. Pábiky, kočíky, plíšových macov, prstene, náramky, náhrdelníky, skákavé lopty, na záhrade fontánu, aby jej tá lopta mala kam padať. No a jediné, čo princezná nemala, bol drak. A tak sa jedného dňa rozhodla, že chce draka. Čože? Král sa tiež čudoval. Cérka moja, ty chceš draka? Opýtal sa udivene. Áno, trvala na svojom princezná. Máme v zámku najlepších kuchárov v širokom okolí, takže každý deň máme hostiny od výmyslu sveta. Ale draka som ešte nejedla. Ja chcem jesť draka, dupla nohou. Princezná, ktorá chcela zjesť draka? Mm-hmm. V rozprávkach to býva naopak. No, niekde možno áno. Ale toto bolo, kde bolo, tam bolo. Ale... A nech to nie je hociaký drak, dodala ešte princezná. Ten drak musí mať... Koľko hlav si vravila? 7. A áno, musí to byť 7-hlavý drak, rozkázala princezná. A čo bolo potom? No čo by bolo? Tak ako v každej rozprávke, keď sa drak dozvedel, že ho chce princezná zjesť, dal vyhlásiť, že kto premôže zlú princeznú, tomu dá polovicu jaskyne a nejakú ruku, čo sa mu tam po jaskyni povaľuje. V rozprávke dal správu vyhlásiť kráľ. Hej? Áno. No tak to je však dobré, dobré. A tak dal kráľ vyhlásiť, že rytier, ktorý donesie princeznej 7-hlavého draka, dostane za odmenu ruku pečeného draka, lebo niečo také ešte určite nejedol. Naopak. Ako naopak? Drak chce zjesť princeznú. Prečo by 7-hlavý drak chcel zjesť princeznú? Vieš si predstaviť, koľko toho takých 7 hlav zožerie? Princezné sú malé, chudé. No, veď sa na seba pozri. To by sa veľmi nenajedol. Dedo, v rozprávke chce drak zjesť princeznú, aby ju mohol zachrániť statočný rytier. 7-hlavého draka premôže jediný rytier? Ale to nie je hociaký rytier. Je to ten najodvážnejší rytier na svete. Nezľakne sa ani dračieho ohňa. Dračieho čoho? Ohňa. Každý drak vie chrliť oheň. Ale odkiaľ? No odkiaľ asi? Z papule. Hej? No to, tak dobre. No, tak začnem znovu. Kde bolo, tam bolo. Jedného dňa pristál na hradnom nádvorí 7-hlavý drak. Obzeral sa naokolo, až napokon zbadal, čo hľadal a podišiel ku kráľovi, ktorý vystrašene stál na balkóne. Drak si odkašľal a keď kráľa uhasili, jedna z hlav slušne prehovorila. Dobrý deň. Nezdrav. Zahundrala druhá hlava. Keď sa niekam príde, tak sa treba slušne pozdraviť. Netreba. Hovor. Som drak. To predsa vidí. Povedz radšej, že 7-hlavý. To hádam tiež vidí. A čo, ak nevie počítať? Len mu to povedz. Koľko?
Sedem. Som sedem hlavy. Aj keď vlastne len šesť, lebo jedna hlava sa s nami ostatnými nerozpráva. Je urazená. Nedávno sme našli jablo, na ktorej bolo len šesť jablok a jej sa neušlo. Prestaň vysvetľovať. Povedz, prečo sme tu. Tak teda, prečo som tu? Prečo sme tu? Ja som tu preto, teda my sme tu preto. Prečo som tu? Prišli sme si po princezné. Po princezné? A čo ak majú len jednu? Tak nech k nej pridajú aj dvorné dámy. Aha. Prišli sme si po princezné a keď ich máte málo, tak pridajte dvorné dámy. Tak, aby ich bolo sedem. Teda, možno bude stačiť aj šesť, keďže jedna hlava je urazená. Ale veď to tak nebolo. Kde bolo, tam bolo, to bolo takto. Chceš, aby som ti tú rozprávku dorozprával? Tak áno. No, na hrade vypukol hrozný strach. Vlastne sa bála len princezná a jej tri dvorné dámy. Ostatným dvoranom to bolo jedno, keďže drak nechcel zjesť ich. Len kráľ nevedel, kam skočiť skôr. Teda on si chcel najprv skočiť do hradnej kuchyne, dať si niečo pod zub, lebo drak mu pripomenul, že dnes tiež ešte nejedol. Ale povedal si, že sa to práve teraz asi veľmi nehodí a tak chodil po balkóne sem a tam, aby všetci videli, že nevie, kam skôr skočiť. Čo teraz? Čo mám teraz robiť? Poraď, princezná. Tatko kráľ, musíš rýchlo niečo vymyslieť. To sa ľahko povie, niečo vymyslieť. A ešte k tomu rýchlo. Tak to vymysli pomaly, ale hlavne niečo vymysli. To nie je len tak niečo vymyslieť. Princeznu by sme mali, ale kde mám tak rýchlo zohnať ďalšie dvorné dámy? Čože? Máš len tri dvorné dámy, takže ste spolu štyri. Aby vás bolo šesť, potrebujeme ešte dve. A čo ak tá jedna hlava prestane byť urazená? To budeme musieť zohnať ešte jednu dvornú dámu. Ocko! No čo, ocko? Tebe sa to ľahko povie. Ale zohnať dvornú dámu na zjedenie to nie je len tak, ako si skočiť na trh kúpiť zeleninu. Ty by si ma nechal len tak zožrať? Ja? Niečo také by mi ani vo sne nenapadlo, cérenka. To si vymyslel, ten drak. Tak vymyslí niečo, aby si ma zachránil. Vymyslieť niečo. Nič sa nevymýšľa tak ťažko ako niečo. V rozprávkach dá kráľ vyhlásiť, že dá za odmenu ruku princeznej a pol kráľovstva rytierovi, ktorý draka premôže. Dobre vieš, cérenka, že niečo také sa deje len v rozprávkach. V rozprávkach? A na našom hradnom nádvorí? Veď práve. Aspoň sama najlepšie vidíš, ako taký rozprávkový drak v skutočnosti vyzerá. Veď je to hrozná ozruta. A navyše sedem hlavá. Ako by si s ním mohol poradiť nejaký obyčajný rytier? Ale to predsa... Jedine, že by som... Čo jedine, že by som? Že by som vyhlásil, že hľadáme sedemhlavého rytiera. Ty si už niekedy videl sedemhlavého rytiera? A ty si už niekedy videla sedemhlavého draka? Teraz sa ti stačí pozrieť z okna. Zajtra bude možno stáť pod oknom sedemhlavý rytier. To nemyslíš vážne? Prečo nie? A keď mu sľúbim za odmenu sedem tvojich rúk a sedem polovíc kráľovstva, určite ťa zachráni. Ocko... Ja viem, sedem rúk nemáš. A koľko máš rúk? Dve. Len dve? No, možno si to nevšimne. Ocko, keby taký sedemhlavý rytier existoval, ty by si ma za neho vydal. Ja viem, že by to nebolo jednoduché. Už len tých vreckoviek, čo budeš musieť denne práť vždy, keď v zime dostane nádchu. Ale bude to, hádam, stále lepšie, ako byť vydatá za sedemhlavého draka. No... Už si veru, nie som istá.
Ach, detko, tá rozprávka sa už viac popliesť nedá. Tiež sa mi zdá. Tak vymysli inú rozprávku o princeznej a drakovi. Kde bolo, tam bolo. Jedného večera. Hovorí sa jedného dňa. Ja viem, ale tento drak je úplné trdlo. Všade chodí neskoro. Takže jedného večera zazvonil drak pri hradnej bráne. Zazvonil pri hradnej bráne? Áno. Inému nezostávalo, lebo na bráne bol pripichnutý oznam: prosíme zvoniť, klopanie je pokazené. Na tom hrade mali pokazené klopanie? No, všetko sa občas pokazí. To naozaj? No hádam si, nebudem vymýšľať. Tak drak vošiel do brány. Vás som tu ešte nevidel. Koho mám ohlásiť? Opýtal sa tučný zbrojnož. Ja som drak. Vy všetci ste drak? Prezeral si zbrojnož 7 drakových hlav. Nie, iba ja som drak. Aha. A vy? Pozrel sa zbrojnož na druhú hlavu. A ja som drak a som jedna z mojich hlav. A tá hlava vedľa vás? Ja som tiež jedna z mojich hlav. A tá hlava na konci? Ukázal zbrojnož na krajnú hlavu. Prepáčte, nie je tu v okolí nejaký hrad, v ktorom nemajú pri bráne zbrojnoša? A dosť! Prišiel som za kráľom. Bude mať radosť, pritakal zbrojnož. Bude mať radosť? On má vždy radosť, keď príde niekto na návštevu. My sme neprišli na návštevu. My sme prišli zjesť princeznu. Aha. A ktorý z vás? Všetci. Teda, to je jedno, ktorá hlava ju zje. Brucho mám len jedno. A tie ostatné hlavy to vedia? Čo či vedia? No, že máte len jedno brucho. Pravda, že? Veď tie hlavy sú moje. Moment. Všetky? Nie. Jedna je niekoho iného. Ani neviem, kedy sa k nám pridala. A skúsili ste sa jej opýtať? Neprestával zbrojnož. Ja už vlastne ani nemám hlad. Ja už žiadnu princeznu nechcem. Hádam, len tak neodídeme. No to by mi princezna dala, keby sa dozvedela, že ste ju neprišli navštíviť, povedal zbrojnož. Ale my sme princeznu neprišli navštíviť. My sme ju prišli... Nesnaž sa mu to vysvetliť, hlavne sa mu to, prosím ťa, nesnaž vysvetliť. Princezna bude mať určite radosť. A čo keby sme zjedli jeho? Zbrojnoša? No a princezná bude mať možno radosť. Detko, rozprávka o drakovi, ktorý zjedol zbrojnoša? No veď ja viem, ale keď mne už ten zbrojnoš tak lezie na nervy. Veď si ho vymyslel ty. No to mi ani nespomínaj. Tak vymysli niečo iné. To je vlastne pravda. Takže, drak so zbrojnošom by pri hradnej bráne možno stáli dodnes, keby náhodou zrazu neprišla samotná princezná. A čo urobila princezná, keď zbadala draka? Čo by urobila? Mala radosť. Mala radosť, že ju prišiel zožrať? To jej drak nepovedal. A čo jej potom povedal? No nič. Nezmohol sa ani na slovo. Keď zbadal, aká je princezna krásna, tak sa do nej bezhlavo zamiloval. Jednoducho od lásky stratil hlavy. Takže nebolo treba ani hľadať žiadneho rytiera, stačilo dračie hlavy už len pozametať. Detko, taký koniec sa mi vôbec nepáči. No ja vidíš, no, ani drakovi. Vymysli niečo iné. A aký koniec by sa ti páčil? Takže napríklad, keď princezná zbadala draka, naozaj sa veľmi potešila.
Veď je ohromné mať kamaráta s toľkými hlavami. Hneď vedela, že odteraz sa bude mať stále s kým rozprávať. A čo na to drak? Ten zrazu nevedel, ako to má povedať. Ale, princezna, ja som vás prišiel zožrať. Mňa? Usmiela sa princezna. Veď v kuchyni je dobrút, čo vám hrdla ráčia. Poďme sa radšej hrať. Áno, to je pekný koniec. Drak zostal bývať na hradnom nádvorí a každý deň sa s princeznou hrajú na všetko možné, teda okrem schovávačky. Pre sedemhlavého draka je totiž veľmi ťažké, aby sa každá hlava schovala niekde inde. Nepodarená rozprávka. Aj vám sa zdá táto nepodarená rozprávka celkom podarená? Veď o to ide. Autor Václav Šuplata ju preto pre vás vymyslel. A nahovorili ju Emka Krajčírová, Anna Disko, Miroslav Noga, Martin Horvát, Lukáš Frlajs a Pavel Pavlis. Harfa Michal Matejčík. Zvukový majster Rudo Naď, dramaturgia a réžia Tibor Frlajs. Túto rozprávku pripravila spoločnosť Codes Brand House na podporu verejnej zbierky Biela pastelka v rámci projektu Rozprávky pre malé pastelky. Ak sa vám páčila, prosím, podporte ľudí so zrakovým znevýhodnením zaslaním 2-eurovej SMS na číslo 820 alebo prevodom ľubovoľnej čiastky na verejný účet Bielej pastelky. Ďakujeme.